A teraz čo? Neviem. Čaute. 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 Nazdar. Ahoj. A sme tu a za to ďakujeme iba vám. A Explovi a Matúšovi. Tomáš, prosím ťa, poď posunúť testa, ty niekto to tam zabudol. No to tam zaznal. Idem. Fúj, to čo to je za ten gaučom za bordel? Čo tam je? Posuň ten statív a poď hore. To čo je? Čo ty to tam rozbil? Nič, pohoda. No tak poď už. Idem. Čo si tam robil tak dlho? Čo tam bolí za bordel? Nesadaj si, poď hore. A idem ešte raz. Čaute. Čaute. To čo je tu zas? Teraz si bol posúvať statív a zase tu niečo spadnúce. Poď to dať, prosím ťa, preč. A môžeme ísť zas. Takže do tretice, hádam, máme už všetko na poriadku. Ďakujeme ešte raz za veľkú podporu pod súťažným videom, kde bolo veľmi veľa pekných komentárov a veľa lajkov. Sme veľmi radi, že ste nám pomohli vyhrať tento kanál. Dúfam, že vás nesklameme a že sa vám budú páčiť naše videá. Ale nebudú len takéto efektové videá. Ale aj klasické vlogy. Alebo aj menej klasické vlogy. Alebo hoci čo budeš chcieť, píš dole do komentára. To by bolo z tohto videa všetko. A tešte sa na ďalšie vlogové video. Kde si oficiálne budeme prevzať kanál Denné blogy. Presne tak. Takže zatiaľ sa majte. A užívajte. A pozerajte. Je 8 hodín pondelok, čo je vlastne 72 hodín do ukončenia hlasovania o kanál Denné blogy, ktorý sme vyhrali. A máme tu nachystaný maličký ohňostroj. Oslava. Poďme na to. Yeah. Naše nové videá medzi prvými, klikni sem. Á, ďalší ohňostroj.